Ráďku, no nikda som nedomal, že tebe stretnem tu. Co tu robíš? Jarku, som sa dal na šport. Ty máš koleskové korčule? Keď sú koleskových korčuľoch, môžeš otvírať tunel. Ja na nich môžem baviť hokej v Mihaľovci. Ráďku, vidíš toto byle? To je ľad. Ty potrebuješ korčule s nožami. Jarku, ale ja mám prezuté na žimné koleska. Môže ísť aj na ľad. A ak by sa bar šmíkalo, máme súľ, posypeme, ty sa nič neboj. Však tu zimný štadión. Za to tu tak žimno. Ale to tu bavia Mihaľovské lišky? Nie, to tu tancujú karičko s hokejkama. A keď sú to ležú karičke, vytrím. Takže, vážení priatelia Michalovského hokeja, srdečne vás pozývam 17.1.2026 na Motel Kamenec na super ples, kde vám zahrá kapela Flagment a tešíme sa na vašu účasť a na skvelú zabavu, ktorá nás tam čaká. Takže kedy? 17.1. Kde? Motel Kamenec. Kto? Flagment. Takže nech sa páči, poďte, zabavíme sa, bude super. A možno prídu aj hokejisti. Takže musíte tak tancovať, že by Rolba chodila zmývať parket. Lebo to budú iné bomby tam.